Vítajte pri počúvaní podcastu Levosphere Marketing v praxi. Ako sa presadiť v konkurenčnom prostredí handmade oblečenia pre deti a ich mami a ako robiť marketing inak, nám porozpráva Denisa Gindlová, majiteľka značky Colorboom. Deni, vítaj v našom podcaste. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Ahoj Deniska, vítame ťa. Deniska, Colorboom si založila pred 6 rokmi, keď si hľadala veselú detskú deku pre svojho syna a žiadnu podľa tvojich predstav si nevedela nájsť. Tak si si ju dala ušiť a tam niekde začal tvoj podnikateľský príbeh. Vieme o tebe, že si vyštudovala obchod a marketing na Ekonomickej univerzite a aj si v obchode a marketingu 6 rokov pracovala. Vieš posúdiť, do akej miery si vo svojom podnikaní tieto skúsenosti využila a riadila si sa pravidlami, ktoré si spoznala na škole či v zamestnaní? Čo sa týkalo štúdia, tak ja som veľmi ocenila niektoré veci, ktoré sme sa naučili. Ja som sa ich snažila hneď tak dať do praxe. Ja som vtedy pracovala pre jednu firmu, pomáhala som vyrábať taký prútený ratanový tovar a čokoľvek som sa naučila, tak som automaticky aj pre tú firmu tak nejak snažila sa dať odporúčania. A tak som mala aj diplomovú prácu robenú, bola to analýza marketingových nástrojov vo vybratom podniku. Takže to bol presne marketingový plán, produkt, cena, distribúcia, komunikácia, analýza konkurencie, zákazníkov. A toto ma veľmi ako bavilo. Bavilo ma to aj spoločnosti, ktoré som robila, pretože som mala celkom voľnú ruku a učila som sa uvádzať na trh nové produkty. A keď som odišla zo spoločnosti, tak som veľmi snívala potom, že raz budem podnikať. Nebolo to jednoduché, ale keď sa mi narodil syn, tak vtedy som si povedala, že môj sen robiť z domu a realizovať sa týmto smerom. A keď mal rok a pol, tak som zacítila tú potrebu, čo majú mami na materské, že ja musím niečo robiť iné, aby som neostala úplne, že doma a len proste tie základné veci ohľadom dieťaťa. No a vtedy vôbec nebola tá ponuka na trhu taká, ako je teraz. A keď som chcela kúpiť napríklad čiapku, bol problém nájsť, aby mu nepadala dole, vôbec nebol rozšírený pudlový strih, nohavíc a tak. A deky, to bolo také, že hej, chcela som zaujímavú deku a nevedela som nič nájsť a dostala sa mi do rúk Minky látka. On bola taká jemná, zaujímavá. Tak som si povedala, že skúsim a objednala som si niekoľko týchto dek a spájala som tú Minky látku s americkými dizajnovými bavlnami. Avšak potom som si prerátala ceny a došlo mi, že úplne nemôžem týmto smerom ísť, pretože to bolo neskutočne drahé a napodobeniny, ktoré napríklad teraz sú za dobrú cenu, vtedy neboli. Mm-hmm. Takže nafotila som niekoľko dek, bol záujem o to, ale nezarobila som vtedy ani euro, takže to bol taký začiatok. To tak niekedy býva na začiatku, že človek do toho ide aj buď na nule, to v tom lepšom prípade, alebo v mínuse. Ale za tých, myslím, že 6 rokov je to, čo si začala, si sa veľmi posunula. Môžeš nám priblížiť, že kde si dneska a vlastne aké produkty ponúkaš a vlastne ako sa to aj celé vyvíjalo? Na začiatku to bolo všetko o tom, že kamarátky mi vždy povedali, že čo im tak na trhu chýba, či to neskúsime spraviť. A ja, že jasné, vyberte si látku. A ja som rok a pol robila len za cenu nákladov, s tým, že pre mňa odmenou bol feedback od tých zákazníkov, že čo robíme dobre, čo by chceli inak. Ale ja som do toho išla, som si povedala, som na materskej, nikto odo mňa neočakáva nejaký príjem. Takže rok a pol to bolo len takéto rozvíjanie, že čo by sa dalo robiť, čo robia iní, ako to robiť inak. Mala som takú pracovnú verziu vtedy, názvu bol to Minky Kreatív, lebo stále som si hovorila, že budem niečo robiť s Minky látkami. Mm-hmm. Ale potom som úplne od toho upustila a to, kde sme dnes, môžem povedať, že naozaj je veľmi dlhá práca, ale nás formovali a vyvíjali zákazníci tým, že oni nám stále feedbackovali, čo by chceli, čo im chýba, čo máme robiť a že sme fotili tie produkty, ktoré si oni sami navrhovali. Ako máš vymyslený business model? Ty sama šiješ, alebo kto to šije? No, sama nešijem, ani nikdy nebudem, nemám k tomu absolútne vzťah, ani navliec proste, vôbec nič takéto. Dokonca neviem ani kresliť, inak to je paradox, že si hovorím, že nemám ani extra vzťah k móde, napriek tomu, že... V tom podnikáš. Áno, v tom podnikám. A ešte v detskej. Áno, a ešte k tomu absolútne, hej, že v detskej, ja som na tom sama zabávam inak a môj manžel úplne, ale ono to bolo tak, že v podstate dosť... Kamarátka jedna mi povedala, že to, čo robím ja, že robí aj jedna krajčírka, že a ja hovorím, že prečo by som mala brať ako konkurenciu, že ja ju skúsim osloviť. A povedala som si, že základ všetkého bude kvalitný tým krajčírok. Mm-hmm. Veľká výhoda je to, že práve sme v takom regióne, že Trenčiansky kraj, že treba tam aj tá robota je taká, že ľudia si ju veľmi vážia a
treba z Bratislava by som určite viac musela zaplatiť za tie krajčírky. A našla som si, v súčasnej dobe už mám teda 3 naplno robiace krajčírky, ktoré robia veľmi kvalitne a majú strojové vybavenie. Čiže ja som nemusela vôbec investovať, lebo oni už všetko si zakúpili, aj keď časom. A teraz sme schopní už šiť od bežných úpletových vecí po softshelly. Máme nažehľovacie, lisovacie stroje a ako dokážeme naozaj to, čo na trhu chýba alebo čo ľudia chcú, tak to dokážeme pokryť. A snažím sa hlavne celú tú stratégiu založiť na interaktívnej komunikácii so zákazníkom. A to je možno práve to, v čom robíme veci inak. Nešijeme formou kolekcií. A teda ako šijete? Čo je tá interaktívna komunikácia so zákazníkom? Čo to znamená? Každý deň začínam tým, že trávim čas na Facebooku. To je sen mnohých možno, hej. Uh-huh. Každý deň ma čaká niekoľko správ, kde tí zákazníci odo mňa teda pýtajú sa, že ako fungujeme, potrebujú niečo vyrobiť, kde nájdu látky, čo sa týka veľkosti. Ja každému odpoviem, pomôžem mu nájsť vhodný strih. Je to niekedy aj veľmi náročné, ale práve to nás odlišuje od konkurencie. Výsledkom je objednávka, ktorá potom je nafotená a vždycky je to nejaký nový zaujímavý produkt. Uh-huh. A vždycky, keď ho dáme na internet, tak hneď prídu na to ďalšie objednávky a tak sa to kumuluje. A ľudia sú zvyknutí, že u nás nenajdú tovar skladom, len ozaj výnimočne, že šitý zo zbytkov a ani ho nevyhľadávajú, ani nechcú. Uh-huh. Takže u nás automaticky všetko funguje, že robíme podľa mier zákazníka. Snažíme sa, aby mu to čo najlepšie sedelo a využívame hlavne to, že látky sú elastické a dajú sa prispôsobiť aj tomu zákazníkovi, keď sme ho hoci nevideli. A ten zákazník si u vás vlastne tie modely navrhuje sám alebo si vyberá z nejakého hotového portfólia? Ako to máte vymyslené? Tie nové zaujímavé produkty vznikali väčšinou tak, že nie, toto nerobíme, toto vám nespravíme, no dobre, skúsime to a zrazu objednávka na 100 bund, ako to boli také, že veľa vecí som sa im tak jak bránila, že nechcem do toho ísť, ale povedala som si neskôr, že prečo nie. Ale celkovo to funguje tak, že máme vybraté strihy. Zákazník si povie, tých strihov je naozaj veľmi veľa. Na všetko, na nohavice, na mikiny, bundy, šaty, trička, tielka. A on si vybere, že čo mu vyhovuje, aký chce výstrih. Ja mu poviem, akú má variabilitu ešte, že čo všetko sa tam dá navoliť. A potom si skombinuje látky. Ja mu vždy poviem, že podľa toho, čo chce, tak kde má vybrať látky. Máme 3 dodávateľov látok. Niekedy až moc. A tam si vybere už tú kombináciu. A ja vždycky challengeujem hlavne miery, pretože tam, keď sa zle odmerajú, čo sa nám teda veľakrát stalo, tak potom by tá vec treba znesedela. Takže na to si dávame pozor. No a potom už vlastne zhotovujeme. Čiže tá komunikácia je tam stále v podstate, či už ten produkt sa vyrába a ja každý deň trávim minimálne 4 hodiny tým, že tým ľuďom odpovedám na tie správy. Ono je to pre mňa, podľa toho, ako ťa počúvam, taká kombinácia medzi takým tým klasickým zákazkovým šitím a takým tým komerčným, alebo nechcem povedať masovým, lebo to sa k tomu ani neblíži, že v podstate máte nejaké portfólio, z ktorých si ľudia vedia vybrať, ale v podstate to dotvárate spolu s tým zákazníkom podľa toho, čo sa mu páči a čo potrebuje. A to mi asi teda tá jedinečnosť tvojej značky. Dobre tomu rozumiem? Áno, áno. Akurát zákazkové má možno tú výhodu, že človek toho zákazníka vidí a u nás je to veľakrát, že naozaj musím sa spýtať teda, že na úplne detaily tej postavy, aký je človek vysoký, šírku ramien, či má nejakú, nechcem to povedať anomáliu, to znie akože hlúpo, ale že na čo si máme dať pozor, aby mu to treba sedelo. Takisto pri deťoch si pýtame o bod pásu, či je dieťa nejaké extra slim alebo normálne, v prípade baculaté a tomu prispôsobujeme vlastne všetky tie strihy. Mm-hmm. Takže o to je to aj náročnejšie, ale myslím, že v tom je taká výnimočnosť, prečo tí ľudia si nás sami hľadajú, lebo to treba inde nevedia nájsť. Koľko si musela investovať na začiatku? Povedala si, že rok a pol si robila iba za náklady. Čiže koľko bola tvoja investícia? Na začiatku to naozaj nebolo nič. Vôbec nič, pretože všetko si zákazníci teda sami vyberali, platili. A potom prišiel ten zlom, keď som si povedala, že aha, teraz že čo ďalej, mali ide do škôlky a teraz začnem seriózne podnikať. A tam boli tie náklady, ktoré súviseli so založením meseročky a potom látky som stále nenakupovala za svoje, ako na sklad, málo. Všetko to bolo teda, čo si zákazník vybral, ale dali sme si trebárs patentovať, mám ochranu známku registrovanú, takže to bol náklad a
ako web. Mám zaplatený aj web, každoročne si platím, mám normálne doménu, aj keď úplne nie je funkčnú, veď k tomu sa dostaneme, ale aj to boli také vstupné náklady. Ale môžem to zhrnúť, tak do 1000 eur to bolo, ale viac menej to boli také veci, ktoré som potrebovala, nesúviseli priamo ako s biznisom, ale skôr také administratívne. Áno, presne také, skôr administratívne. Čiže naozaj veľa peniazy som nepotrebovala, dá sa začať naozaj skoro z ničoho. A ja mám ešte jednu otázku k tomu, že v podstate veľa možno podnikateľov alebo tých, čo rozmýšľajú nad takýmto podnikaním, práve sa bojí tej počiatočnej investície, že musím nakúpiť stroje, musím nakúpiť látky, a vlastne ty si nemusela, ale bolo to na úkor toho, že ten človek si musel povedzme 2 týždne počkať na to, kým mu to vy objednáte, ušijete a pošlete. Není toto nejaká bariéra, alebo nestretla si sa s tým, že by ľudia mali problém v dnešnej rýchlej konzumnej dobe čakať 2, prípadne 3 týždne na to svoje oblečenie? 2 týždne je úplne perfektná doba. To ľudia považujú, že to je super úplne rýchle. A čo som si všimla, že na konkurencii veľakrát býva to, že sa rýchlo vypredá, dá sa niečo na net a už nie je moja veľkosť. A prečo nerobíte väčšie a prečo nerobíte menšie? A toto u nás nie. My urobíme aj v lete zimnú bundu, aj robíme. Ako nie je u nás problém. A to je práve to, že čo ľudia potom 2 týždne pre nich naozaj nie je, že žiadna doba. Slovenských značiek, ktoré ponúkajú oblečenie pre deti a ich rodičov, je tu dosť veľa na Slovensku. Ty si už z veľkej časti pomenovala, čo je ako keby výnimočnosť Color Boom. Čo by si ešte doplnila? Čom je tá vaša jedinečnosť? Prečo, ako je možné, že sa dokážete presadiť tak saturovanom trhu? Ja som si robila taký prieskum trhu a sa mi stalo, že aj manžel prišiel, že pozri sa, že ty to vyrábajú také presne, čo ty, že videla si túto konkurenciu a tých mamičiek, ktoré to robia, je neskutočne veľa. Ja som si ten trh rozdelila na viacero skupín a prvá práve skupina boli tie mamičky, ktoré sa realizujú na materskej, ale oni nemajú tú silu a schopnosť popri dieťati vyrobiť veľa produktov. Takže to je tak, že povedia, že kto by chcel, vyrobíme, ale majú treba len 5 bund vedia vyrobiť za týždeň a to je strašne málo. Mm-hmm. A týchto vlastne výrobcov je veľmi veľa, ale oni to robia viac menej tak, že popri materskej, neoficiálne, a keď sa majú odraziť do toho naozaj reálneho sveta, tak väčšinou tam príde problém, lebo nevedia ako na to. Takých potom firiem, ako som ja, je dosť, ale mám pocit, že každá tá spoločnosť ponúka niečo, čo je také charakteristické pre to oblečenie a tí zákazníci si už vedia vybrať. Keď chcem niečo mašličkové, volím takú a takú značku. Keď chcem niečo také rebelské, street štýl, ktorý je veľmi obľúbený, populárny, tak zase volím takú a takú značku. A mamičky majú veľmi dobrý prehľad, podľa mňa ešte lepší ako ja, o tom, že kto kde ako ponúka za aké ceny. A tým, že tá naša móda je kvalitná, z krásnych, kvalitných látok, samozrejme máme radi aj farebné látky, tak sme zase niečím iný. A tak si nás vedia vlastne ľahko vyhľadať. Preferujeme tie modely, aby boli také dokončené, zášité, nemáme radi ten voľný štýl, také, že len odstrihnuté, toto vôbec nepreferujeme, nejaké oversize veci, máme radi, keď všetko sedí tak, ako má. A tí ľudia to presne u nás aj hľadajú. Ono v podstate to, kde si dneska a tá tvoja výnimočnosť, ako si ju pomenovala, tak sa z toho, čo rozprávaš, že chápem, že vyvíjala v čase. A keď sa pozrieš teraz spätne, je niečo, čo by si odporúčila povedzme iným začínajúcim podnikateľom v tejto oblasti, že by mali mať na začiatku definované a stanovené? Určite by to bol marketingový plán. Ja som si ho takisto stanovila vtedy, keď už som si povedala, že idem do toho sveta biznisu, idem to skúsiť naplno robiť. A veľa ľudí to podceňuje a skúša len tak nejak tápať, že či bude záujem, nebude záujem. Investujú treba za nákup látok, ale nezistia si, že či ľudia budú mať o tú kolekciu záujem. Takže určite je dobré, či už investovať a zaplatiť si niekoho, kto to spraví za nich, pretože takisto urobiť dobrý marketingový plán nie je jednoduché. A v rámci toho marketingového plánu by si mali stanoviť to, že v čom bude tá ich práca, či už portfóliu alebo spôsobu práce alebo v cene výnimočná natoľko, že tí zákazníci ich budú preferovať, hľadať, budú si chcieť kupovať tie produkty. Vedieť správne stanoviť cenu je takisto, u mňa to bol teda taký problém, čo som ja mala a s tým stále bojujem. Cenotvorba, prístup k tomu, ako tvoriť cenu. Nájsť si predajné kanále, také, aby teda tí zákazníci sa ľahko k tej značke dostali a samozrejme je dobre odkomunikovať, poznať konkurenciu a čo je úplne na začiatku najkľúčovejšie, vedieť samozrejme značku, lebo od toho sa všetko odvíja potom, ako sa značka volá a spraviť nejaké dobré logo a toto všetko.
A ako si si ty stanovila teda tú cenotvorbu, lebo u teba je to vlastne o tom, že je to zákazkové šitie, ktoré je teda úplne na mieru asi, takže viac než 100%, hej, pretože všetko si pomeráš a proste má to sedieť a tak ďalej, tak ďalej. To si vyžaduje veľa času. Veľa času od teba, zároveň nešijete tie oblečenia na veľa kusov, hej, niekto si objedná bundu v zime, tak vy ju ušijete. Ako si si potom pristúpila k tej cene? Urobila si to, že sa rozhodla pre nejaký cenový bod a jednoducho zákazníci to buď rešpektujú alebo nie, alebo si sa nejak prispôsobovala spätným väzbám? Aký si zvolila štýl? Ja som chcela byť veľmi cenovo dostupná, možno niekedy až moc, a tie prvé roky boli o tom, že som vyslovene si tak vymyslela maržu, že pozerala som sa na výslednú cenu a povedala som si, že a toto bude moja marža na tomto, na tomto, na tomto, ale prišla som na to potom, že proste nie je to úplne najsprávnejšia cesta. Tak potom som išla na to takou stratégiou, že zistila som, koľko sú baby schopné každý deň vyrobiť, a stanovila som si individuálnu maržu na produkty podľa toho, koľko je tá kapacita ich výrobná. Mm-hmm. Tak som dostala vlastne sumu, ktorá bola pre mňa že v pohode, a tým pádom sme si stanovili aj cenu šitia pre krajčírky, tiež to nebolo jednoduché, lebo máme teda cenník s naozaj asi s 500 položkami, kde je nacenený každý detail, koľko stojí. A toto bol taký spôsob, že s ktorým aj teraz pracujem a som spokojná, lebo už konečne sa dokážem dostať na tú sumu, akú som chcela. Mm-hmm. Čiže dosť komplikovaný proces pre niekoho, kto by sa v tom neorientoval. Predsa len ty máš veľké skúsenosti s aj cenotvorbou ako takou. A ešte ma zaujímalo, ty si hovorila, že to marketingovom pláne si treba stanoviť, teda tá cena tam padla, a potom aj predajné kanále. Ktoré sú to tie, ktoré ty využívaš? Čo sa týka predajných kanálov, tak ja vyslovene využívam cez Facebook ľudí, zákazníkov, čo mám, a všetko sú to ľudia, s ktorými vlastne nemám osobný vzťah, nie je to žiadne, nie sú to obchody napríklad. Mm-hmm. Skúšala som, ale nebola som spokojná úplne. Čiže koneční zákazníci, ktorí si objednávajú tovar, tak ten tovar aj používajú, nepredávajú ho ďalej. Takže prečo si zvolila len Facebook? Si spomenula, že máš teda zaplatenú doménu, ktorú si každý rok platíš, aj e-shop predpripravený, ale vlastne teda stále funguješ na Facebooku. Čo sú možno tie výhody, prečo ti to stačí, a prípadne, aké sú tvoje nejaké vizie, kam by si sa chcela posunúť? Čo sa týka Facebooku, tak viem, aký je trend Facebooku, ale ja si stále myslím, že tá skupina tých mamičiek, oni sú tak sociálne aktívne a veľmi to potrebujú počas tej materskej, že oni, ja si myslím, že stále fungujú naplno na tom Facebooku, a paradoxne my tam stále rastieme, takže ja som ani nemala dôvod hľadať iné predajné kanále, ale môžem povedať, že keby som šila formou kolekcií, tak by som úplne iný prístup zvolila. A ja keď som aj spracovávala ten web, ja som prišla na to, že keď ho budem mať, tak jediný dôvod bude taký, že dodá takú hodnovernosť tej značke, že má web, robí to všetko oficiálne, ale nebude to niečo, na čom budem stavať tú stratégiu. Budú tam všeobecné obchodné podmienky, teda už ich tam máme, a legislatívne veci, ktoré tam musia byť. Ale tým, že ja musím stále interaktívne komunikovať s ľuďmi, tak či už cez Facebook to budem riešiť, alebo mi budú posielať maily, ktoré budú napojené na ten web, tak im to úplne jedno. A nechcem stále fungovať formou kolekcií, lebo nedokážem odhadnúť, naozaj to nedokážem odhadnúť, že čo by sa ľuďom páčilo, a veľa vecí, ktoré nám neskutočne dobre idú, tak ma prekvapilo, že až som rozmýšľala, pôjdeme do toho, dám to na web, a zrazu prišlo toľko objednávok, že som bola veľmi prekvapená. Napríklad bola taká folková látka, z nej sme viac ako 150 šiat ušili, a že až taký úspech bude mať, tak to by ma v živote nenapadlo, a nedovolila by som si trebárs ušiť ich na sklad, a hlavne ako keď niekto chce dlhý rukav, niekto krátky. Práve preto, že dávame tú možnosť. Niekto chce tehotenskú variantu, dojčiacu, a zároveň každá miera je úplne iná, takže ani si neviem predstaviť, že by som mala normálne klasický e-shop. Keď budem mať web, tak viac menej tam bude len vysvetlené o tom, že ako fungujeme, budú tam zhrnuté informácie, ako sa dá objednávať, a budú tam nejaké inšpiratívne fotky, ale nebude to ten hlavný nástroj, ktorý bude slúžiť na rozvoj biznisu. Takže momentálne plánujem pokračovať vo Facebooku. Stále si myslím, že je nad nami, čo sa týka Facebooku. Myslím, že v Poľsku pôsobí jedna slečna, ktorá sa venuje práve značkám, ako som ja, a pomáha im v tom, aby sme prosperovali, rástli, keď potrebujeme pomoc
napríklad nejakých promo uskutočňovať, tak na tam chodia také rôzne zľavové kódy, možnosti a hodne nám pomáhajú. Aj teda mne pomohol Facebook aj v tom, keď sa mi nabúral hacker a vybielil mi účet, tak ako bola som veľmi prekvapená, ako Facebook rýchlo zareagoval, takže si získali aj veľmi moju dôveru. A tým, že tam rastiem a stále mám viac a viac objednávok zákazníkov, tak ako si nepociťujem teraz potrebu ísť na iný predajný kanál a zároveň mám pocit, že by som to nezvládala proste. Teraz som úplne, že hranica, čo som schopná ako vybaviť v rámci objednávok, takže už by som to sama nezvládala. Dobre, a teraz keď sa trošku pozrieme na ten Facebook, koľko tam máš lajkov? 10 500. To je nádherné číslo. A ako si dosiahla tieto lajky? Skúšala som aj rôznymi sofistikovanými spôsobmi, kde som sa snažila tak interaktívne tiež ľudí zapájať do rôznych súťaží, ale prišla som na tom, že pre ľudí funguje to najjednoduchšie. Zdieľaj a napíš do komentu a odporúč a samozrejme bola to len nejaká súťaž o nejakú zaujímavú vec a vtedy sme získali viac a viac lajkov. Mm-hmm. A tým, že je už väčšia základňa, tak na začiatku to bolo napríklad 100 lajkov za súťaž. Teraz je to už 500 napríklad. Potom je to zdieľanie našej stránky na rôznych fórach, či už je to nosiace, a to nás práve zákazníci proaktívne zdieľajú, to nemusím robiť ani ja, a tak získame nových zákazníkov, napríklad sú tie nosiace, nosíme deti a podobne a tam nás odporúčajú. A veľmi mi pomáha s reklamou aj dodávateľ, najväčší, ktorého mám, aj ten ďalší, lebo všetky veci, ktoré nafotíme s ich vecami, idú na stránku a hneď nás aj zdieľajú, že títo to pre vás ušijú a my aj pre dvoch najväčších dodávateľov látok šijeme veci a pre ich rodiny. A to som naozaj veľmi rada a spokojná, pretože si uvedomujem, že koľko oni majú svojich zákazníkov a napriek tomu stále sa obracajú na nás. A v podstate toto všetko, čo hovoríš, vyzerá, že je taký organický proces, že viac menej to funguje samo. Je aj nejakým, povedzme, množstvo peňazí, ktoré si investovala do Facebooku, aby si si získala lajky zákazníkov, alebo sa zviditeľnila, alebo to všetko išlo len organicky? Do Facebooku, čo som pozerala, tak som tam mala nejakých 150 eur, že to ozaj bola taká smiešná položka a možno do 300 eur za to celé obdobie bolo, čo sme dali do tých cien, ktoré sme potom ľuďom súťaži, dávali hej. Do tej súťaži. Hej. Čiže vôbec to nebolo nejaká veľká suma peňazí. To znie až neuveriteľne. Čiže ty nerobíš žiadnu platenú reklamu, žiadne PPCčko, nie. Nič? Nie. Občas mám sponzorovaný odkaz, ale to sú také, že do 10 eur záležitosti, že ozaj, že aj s tým sme sa zmestili do tých 150 eur. Aj čo sa týka sponzorovaných odkazov, vôbec sme nemuseli veľa ako robiť. Najlepšie fungovalo, keď ľudia sami zdieľali. Mm-hmm. Je to nejako, že je neuveriteľné na dnešnú dobu, kde viac menej väčšina firiem tvrdí, že biznis cez Facebook sa bez platenej reklamy už robiť nedá, že tam organika už nefunguje a napriek tomu vy stále rastiete a máš stále vybukované kapacity. Dokonca aj Facebook sa tebou zaoberá, čo tiež dostávame spätnú väzbu, že Facebook sa o nikoho nestará, ale zjavne áno. A mňa tým pádom napadá, že čo by si odporúčila možno, že iným takýmto mamičkám alebo aj možno nejakým mužom, ktorí začínajú svoj biznis a chcú niečo predávať, čo buď vyrábajú alebo cez niekoho iného vyrábajú a predávajú, že čo je takéto najdôležitejšie alebo na čo by si mali dávať pozor alebo akým chybám sa vyvarovať? Na začiatku, no práve to s tým súvisí práve to budovanie tej značky, že vedieť správny, dať nejaký názov, aby si ľudia ľahko vedeli vyhľadať trebárs. Pokiaľ vyrábajú niečo také špecifické, tak by si mali dať pozor napríklad, že nejaký stolár a tak, aby ten názov nebol nejaký zavádzajúci, že si ich nikto nevie vyhľadať, tak ideálne proste, aby ten názov aj nejakým spôsobom bol ľahko vyhľadateľný. A podľa mňa netreba podceňovať práve tú originalitu. Čiže každý by mal byť niečím výnimočný, či už produktom, alebo tým spôsobom predaja. A keď toto v sebe má, tak ľahko môže rásť tým, že sú treba tie súťaže, zdieľacie aktivity a keď sú spokojní zákazníci a treba zdieľajú to ďalej, tak samozrejme ten človek môže rásť. Ale hovorím, ja si myslím stále, že ja to mám jednoduchšie práve v tom spôsobe, ktorý inak ani konkurencia nechce kopírovať, lebo je tak náročný, že mi ešte aj kamarátka z konkurencie písala, že ja ťa obdivím, že som toto v živote nerobila, čo sa týka tej komunikácie. Takže možno aj to, čo funguje u mňa, nemusí u iných ľudí fungovať. Myslím si, že keď niekto robí len niečo bežné, čo robia aj ostatní, tak sa dostáva ako do takého začarovaného kruhu, že je ťažké sa presadiť vtedy. Čiže určite je dôležité byť v niečom výnimočný. Áno, autenticita. Ja by som sa ešte opýtala na tvoju značku.
Zaujímalo by ma, ako vznikol názov, prečo práve ten názov, a potom by ma zaujímalo, aký je positioning tvojej značky. Teda positioning znamená, že ako tvoja cieľová skupina, keby sme sa ich opýtali na Colorboom, ako by podľa teba, keby tvoje želania boli vypočuté, čo by mali povedať o tvojej značke? Čo sa týka značky, tak na začiatku to bola taká ťažká cesta, lebo vtedy som sa chystala opustiť ten Minky Kreatív názov a som rozmýšľala teda, že akou cestou pôjdem. A vtedy som sa na také dve šikovné baby obrátila. Baby, díky. Aby ste mi vtedy veľmi pomohli, lebo si pamätám, že... A to sme ešte nemali Levosfér. No nemali, ale... Toto nie je reklama. Áno, áno, ale veľmi ste mi pomohli práve, pretože aj vašim deťom som šila, tak ste vedeli, že kde sa nachádzam. A chodila som v takom začarovanom kruhu. A nevedela som sa dostať z toho, že čo by bol ten správny názov. A vtedy si pamätám, že ste mi tak poradili, aby som si písala rôzne slova každý deň v súvislosti s tým, čo ma napadne, čo sa týka mojej práce, teda čo robím, zákazníkov, proste ľubovoľné slova. A ja som si tak každý deň písala, potom som si ich tak čítala a čakala som na taký nejaký spontánny nápad. A prechádzala som sa aj po nákupnom stredisku, si pamätám, a hovorila som si rôzne značky, že H&M, Alindex, a hovorím si, že aké sú zakorenené, napriek tomu, že tie názvy nie sú jednoduché. Mm-hmm. A že tí ľudia ich dokážu naozaj definovať, vedia presne, čo ponúkajú, a to je úplne neuveriteľné. Tak som si hovorila, že nemusí to byť ani niečo také proste úplne špecifické, ale musí to byť, že to pôjde odo mňa, že budem s tým spokojná. Vtedy bola taká látka, ktorá bola veľmi obľúbená, strašne veľa čiapok sme z nej ušili, a to bola taká farebná na bielom podklade a čiernom, a boli to také machule, boli rozplesknuté a všetky možné farby mali, a boli tam také nejaké wow, pow názvy, a ja hovorím, je, to je taký farebný boom, lebo aj bolo tam také, že b-o-o-o-o napísané, a hovorím, je, táto látka ma úplne tak fascinuje, charakterizuje, že to je také divokosť tých farieb, a toto sa mi strašne páčilo, a vtedy si hovorím, to je taký farebný boom, a z toho vlastne vznikol aj tento presne color boom, alebo color boom. Ja väčšinou používam slovo color boom, pretože slovenské mamičky mi nerozumeli, a keď poviem color boom, tak všetci, jasné, nájdeme vás, vieme. A čo sa týka značiek, tak čo sa týka mojej značky, tak aj po rokoch môžem povedať, že stále tá značka, som s ňou spokojná, som s ňou stotožnená, a presne symbolizuje to, čo som chcela povedať. Je to taký výber farieb. Ja zbožňujem farby, nemám rada gíčovosť, ale nemám rada ani, keď mamičky obliekajú deti do, ako keby boli verzie dospelých ľudí. Ja mám rada, keď tie farby sú také, že ladia spolu, ale keď deti sú také tak zaujímavo oblečené, keď tak žiaria, sú spokojné, že majú na sebe treba aj tie obrázky a podobne. A to je inak celkom zaujímavé, že veľa mamičiek to práve nemá rado, takže ja mám takú skupinu zákazníkov, ktoré toto u nás vyhľadávajú. Ale šijeme aj sivé, čierne, ako to je zase, hej, to v pohode. Ale keď sa môžem spýtať zákazníkov, kde nás odporúčajú, tak tam vidím, že čo si presne o tej značky myslia. Choďte tam, oni vám ušijú na mieru, čo si vyberiete z kvalitných látok, super sa to nosí, môžete si to sami navoliť. A toto presne, že to je ten podľa tých odporúčaní. Áno, vidím, že tam sme, kde sme chceli byť. Mm-hmm. Ja si veľmi pamätám ten rozhovor okolo tvorby názvu. Myslím, že som vtedy išla niekde do Rakúska, sme pol hodinu spolu telefonovali a nám vypadával signál, a to tvoje nadšenie, ktoré si do toho dávala, a myslím, že je úplne fascinujúce, že ho stále máš a stále ťa drží, a to je asi to, čo vždycky robí tie značky úspešnými, že ľudia do toho dajú kus seba, kus takej tej svojej vášne, kus toho svojho srdca, a to je tá najlepšia cesta, ako značky budovať. A Dani, čo by si povedala na to, že ktoré boli vlastne také tie kľúčové momenty v celom tom tvojom biznise, ktoré ti pomohli sa dostať tam, kde si dneska? Že jedna vec je ako keby definovanie tej značky a ísť za tým svojím, ale či boli nejaké zlomové momenty alebo nejaké situácie, ktoré ti pomohli v niečom sa posunúť vyššie alebo narásť alebo sa zviditeľniť? Bolo to, keď sme sa rozhodli pridávať do portfólia nové produkty a videla som ten veľký záujem ľudí. To bolo asi to, čo ma veľmi posunulo, že som videla, že dokážeme tie výrobné kapacity naplniť, pretože ja som potrebovala takisto uživiť najskôr jednu, dve, teraz tri krajčírky. A myslím, že toto ma najviac posilnilo, že idem dobrou cestou, robím veci dobre, a keď sa mi vracali recenzie pozitívne, napriek tomu, že nie vždycky sme všetky tie objednávky zvládli na 100%, tak napriek tomu negatívne recenzie na stránke nemáme.
To znamená, že tí ľudia videli, že aj keď niečo treba znedopadlo tak, ako malo, tak z mojej strany vždy bola ústretovosť to riešiť. A ľudia tejto značke automaticky veria, že aj keď čokoľvek sa stane, tak ja, aj keby som mala ísť do straty, tak pre mňa to, čo si zákazník myslí, tak je natoľko dôležité, že radšej mu ušijem druhé, aj treba, že sa zmeral zle, ale len aby ten človek bol spokojný. A to, že tá spokojnosť prichádza, že tí ľudia šerujú tie pozitívne pozitívnu skúsenosť, ktorú s nami majú, tak to je pre mňa ako niečo, že čo ma posúva ďalej. A ja som asi taký tiež jediný výrobca, ktorý presadzuje vnútorný branding. A napriek tomu, že mi na značke veľmi záleží, aj že sme si ju dali registrovať, tak nemám rada a ruší ma veľmi, keď je vonkajší branding na oblečení. Čo je teda paradox, pretože teraz je trend, že čím väčší brand, označenie, tak tým je to modernejšie, krajšie a každý sa snaží, že aby bolo vidno, že ja som to šil, moja značka. Ja som v tomto taká, ako dá sa povedať, taká pokorná. Ja mám rada to, že keď je tam ten vnútorný branding, tak tí ľudia viacej šerujú tú skúsenosť a odkiaľ to má táto mamička a kde ste si to dali a je tam taký rozhovor, ktorý vedie k tomu, že tí ľudia si nás zapamätajú a idú po nás. Čiže ja stále len počujem a moja suseda mi povedala a moja kamarátka a takto si nás tí zákazníci proaktívne vyhľadávajú. Čiže ani nie ja mám pocit, že tí zákazníci stále chodia, lebo ja som počula, ja chcem, aby ste mi niečo vyrobili a ich to vyzrobiť jednoduché, že? Šíri sa to ústnym podaním. Investovala si niekedy do inej formy reklamy, komunikácie, okrem toho word of mouth, čo teda používaš, ja neviem, aká inzercia, nejaké rádio. Skúšala som, viem, že ma oslovili raz, a neviem presne, ako sa tá akcia volala, ale bolo to nejaká akože prezentácia slovenských značiek, investovala som do toho, ale neprineslo mi to vôbec nič. A to malo byť vlastne, že my sme poskytli nejaké oblečenie v nejakej veľkosti, ktorá bola úplne že zlá, že tomu dieťaťu to vôbec nesedelo, to sa nafotilo ako nejak tak, aby to akože sedelo a potom sa ako prezentovalo na nejakom fóre, malo to veľmi malú sledovanosť a stalo ma to asi 100 eur, takže to som si povedala, že nie. Skúšala som osloviť aj pár blogerov, ale ako si sa neviem stotožniť s tým, čo sa prezentuje, asi mám pocit, väčšinou oni prezentujú Lindex a tieto také značky, ktoré sú známe, a neviem sa touto cestou úplne dostať cez tých blogerov, ale možno sa raz nájde niekto, ktorý, ja hovorím, že tak nejak objaví ten náš potenciál. Ja mám stále pocit, že sme podceňovaní aj čo sa týka obchodov. Lebo paradoxne, pre mňa z hľadiska financií sa neoplatí ísť do obchodu, ale niekedy tam len kvôli takej svojej áno, mám pocit, že chcem, aby nás ľudia si pýtali z tých obchodov, takže mám pocit, že prečo ma neoslovujú, lebo niekedy, keď si pozriem, že čo sa ponúka, a bola som dokonca v jednom konkrétnom obchode a pozerala som si, že a hovorím, toto ponúkate za také peniaze a takéto máte nákupné ceny, my vám vieme dať lepšie, ale oni prídu, ale viete, naši zákazníci chcú juj a naši zákazníci sú presne túto značku a ja hovorím, že OK, dobre. A s jednými som aj spolupracovala, ale vybrali si, navrhli si tak hroznú kolekciu, že som si povedala v momente výberu, že tak toto keď predajú, tak akože fú. A stáva sa mi, že tie obchody treba nemajú radi farebnú módu a nechcú to potom ani ponúkať. A ja si myslím, že ale keď tam príde zákazník, ktorý nie každý chce len tú jednu farebnú, ale všetci sa tak pozerajú tak nejak akože klapky na oči. Áno, klapky a že moji zákazníci chcú len túto, tak ja som si povedala, nevadí, budem využívať tie kanály, čo mám, ide mi to, lebo aj tak pre mňa do obchodov sa moc neoplatí, lebo oni majú tak vysoké marže, že nám ťahajú nás veľmi dole s cenou, čiže ono by to vôbec nebolo akože zárobkové, ale viac menej len o tom, že prestíž, že mám ďalší predajný kanál, tak som si povedala, že nie je to úplne tá cesta, ktorou chcem ísť, takže možno raz pôjdem do Instagramu, keď už bude končiť. Myslím, že mňa to akorát nad tým rozmýšľala, že hovorí sa na Instagram, že vraj ten, kto tam nie je, už mu ušiel vlak, lebo už je tak rozbehnutý, tak že nič. Sa ťažko naskakuje. Tak, že či teda Instagram nebol v nejakých tvojich plánoch, lebo teraz je to väčší boom než Facebook. Rozmýšľam, že či tie mamičky, ktoré sú na Facebooku, sú podľa mňa aj na Instagrame, je to aj opačne. Stále si myslím, že oni stíhajú obidva kanále predajné. Aspoň mi to tak vychádza, že sú na obidvoch sociálnych sieťach. A Instagram, ja som aj počúvala, čo ste to mali tú expertku na Instagram, tak si hovorím, no tá by mi povedala teda. Ale ja neviem, mne to proste stále funguje. Ja si hovorím, že ako si nedokážem
manažovať obidva vlastne kanály. Tak by som iba duplovala, čo dávam jednom, dám aj na druhé. A teraz by som skôr chcela pracovať na kvalite fotiek, ktoré vôbec nestíham teda fotiť, lebo tie veci cez mňa tak prejdú, že a už mi to rýchlo pošlite, že som šťastná, keď stihnem, že zapadajúce slnko, kedy sa najlepšie fotí, a potom rýchlo zabaliť a poslať. A skôr chcem na tomto pracovať, na skvalitňovaní vlastne tie naše prezentácie, tých produktov. Na tom, že nestíham fotiť na deťoch a na osobách, to už ani nehovorím vôbec. Ako, nejak to proste nedávam. A hlavne, ťažko sa mi hľadá postava, ktorá by bola presne podľa toho, čo kto objednáva. Takže keď si napríklad Anka objedná, super, tak to vždycky fotím. V tom mám všetko nafotené. Ďakujem. Musíš si objednať nejaké šaty. Takže Instagram, neviem, nie som s tým nejako akože stotožnená, vôbec to nepodceňujem ako kanál, ale si hovorím, že keď budem mať malý útlm a nebude nás toľko zákazníkov kontaktovať, tak si nájdem čas najskôr na dokončenie webu, ktorý potrebujem dokončiť, a potom by som ako prioritizovala, že pôjdem ďalej, no ale ešte ten voľný čas ako si nebol. Mám takú otázku ešte ku konkurencii, že hovorila si veľmi pekne, že ich máš zmapovaných, rozdelených do kastlíkov, že si robila takú tú domácu úlohu, čo my radi odporúčame, že spraviť si konkurenčnú analýzu. Je niečo, čo by si svojej konkurencii odkazala tak všeobecne, že čo by mali robiť lepšie alebo čo robia veľmi dobre, nech v tom pokračujú? Nech pokračujú v tom, že tie značky, čo sú veľké, tak naozaj majú taký čitateľný rukopis toho, čo ponúkajú. To sa mi veľmi páči. A nastavené ceny sa mi tiež veľmi páči, alebo môžem povedať, že sú hodne vyššie nastavené, ako máme my. Takže možno aj to je dôvod, prečo kontaktujú ľudia nás. Alebo mám teda príležitosť aj ja zvyšovať ceny. Takže to produktová ponuka je veľmi dobrá, čo sa týka konkurencie. Trošku slabšie majú podľa mňa zásobovanie v jednotlivých veľkostiach a vyhýbajú sa veľmi malým a veľmi veľkým veľkostiam, čím obmedzujú vlastne výber pre toho zákazníka. A častokrát robia také limitované edície a do hodiny sú treba vypredané a tí zákazníci, mám pocit, že sú skôr nahnevaní, ako a potom už tam nechcú ísť, na čo tam pôjdeme, tak to bude vypredané, tak skôr si asi lepšie naplánovať tie zásoby, aby tí ľudia boli spokojnejší potom. Hej, to sa dostávame k forecastu, ktorý ty teda nemusíš robiť, pretože si to vymyslela tak, aby to fungovalo samo. Ale áno, asi predpokladám, že to kameň úrazu mnohých kolekcií a mnohých menších lokálnych značiek, alebo aj stredne veľkých značiek, a nie len pre deti, ale aj pre dospelých. To je veľká téma. Moja otázka je, sú tvoji zákazníci lojálni? Predsa len mamička je na materskej 2 roky, možno keď 3, možno keď má 2 deti, tak 6, dobre, keď má 3 deti, tak 9, ale v priemere 3, hej? Tak čo potom? Ona odchádza, alebo sa vráti, hej? Lebo musí sa ti to meniť, aká je tam lojalita, pracuješ s tou lojalitou? Rozmýšľala som, že ako správne zadefinovať lojalitu, lebo či je to človek, ktorý sa vráti raz, vracia sa opakovane v nejakej perióde. Ja som rozmýšľala, že keď som sa pozerala na zákazníkov, tak z tých 10,5 tisíca, čo tam máme ako lajknutých, tak je zhruba 1200 zákazníkov, ktorí aspoň raz u nás nakúpili. Viac ako polovica nakupuje pravidelne. A mám potom takú skupinku takých závislákov, neviem, koľko percentuálne ich je, ale nakupujú každý mesiac a čakajú po každej výplate. Úplne som prekvapená, hovoria, že to už konečne zateším, že niečo si dám spraviť. Takže môžem povedať, že vo všeobecnosti považujem svojich zákazníkov za lojálnych. Ale percentuálne úplne, že by som vedela povedať, ja som s tým spokojná. Ako sa vracajú ľudia k nám, som s tým veľmi spokojná. A veľmi ma prekvapuje to, že keď napríklad aj niečo 100% nesedí, tak tí ľudia sa vrátia, že s tým, že už viem na budúce, ako si to nám spraviť, aby to bolo super. Mm-hmm. A to ma teda akože dokáže úplne prekvapiť. Čiže oni vlastne budujú tú značku s tebou, hej? Áno, áno. Zobrali ju, áno, za svoju. Ale ja to môžem potvrdiť, lebo teda Deniska, jak povedala, že tiež som zákaznička. A ono je to niečo ako závislosť, lebo vlastne aj deti rastú, aj tá matka sa vyvíja. A keď aj, trebárs, ja som mala nejaký útlm, že som nejakú dobu nenakupovala, alebo som nemala čas, alebo neviem, čokoľvek, tak zrazu ma to tak napadlo, že dlho už nemáme nič s dcerou rovnaké a dlho som si nedala ušiť, že je to také, že to človeku nedá a vráti sa a začne ňúrať, že čo máš nové, kam si sa posunula, čo je tam také zaujímavé. A hlavne je to taký spôsob, ako človek vie vyjadriť svoju osobnosť a vie aj svoju jedinečnosť počiarknúť. Že potom ja viem, že keď si oblečem niečo od teba, tak každý sa ma presne pýta, a odkiaľ to máš, a to je aké pekné. A vlastne tej žene prirodzene, však ženy sú trošku také, že je šitné a majú sa radi, to robí dobre, lebo ich vlastne okolie chváli.
A spôsobuje to takú podľa mňa, že závislosť, že preto sa tí ľudia ako keby vracajú, že veľmi dobre vymyslené, tak poviem. Áno, áno, aj dokonca napríklad tieto kombinácie, že chcem pre manžela, pre seba a pre deti kvôli foteniu a toto napríklad inde nezoženú, hej, aby to mali ešte na mieru vyrobené zlato, ktoré chcú na nejakú príležitosť a ešte ideálne k nejakému dátumu. No. Dokonca jedna babička bola u nás, že ide do kina s kamarátkou, tak farebné šaty si vybrala, tak šťastná behala v nich, že vtedy som si povedala, že naša cieľovka je naozaj, že rozmanitá. No. Ako celý život. No. Ja mám otázku k tomu času, lebo k tomu ma to celé vedie, že ja nie som až taká pravidelná zákaznička a to hlavne kvôli tomu, že nemám čas sa venovať tomu, že niečo musím zmerať a že musím komunikovať a tak ďalej. Čiže je čas, je pre zákazníka dôležité venovať sa tej zákazke aj z jeho strany. To je taká ako keby podmienka. Veľakrát, keď napíšem, napríklad najťažšie sú asi bundy, keď objednávame nosiace bundy. Ale vždycky tomu zákazníkovi poviem, lebo dostávam že otázku, ako to u vás funguje s nosiacimi bundami a milujem ako tú otázku, aká je cena. Tak ja som začala odpovedať štýlom, cena je od 70 po 130. Čiže keď nemám detaily, neviem povedať. Rozumiem. A poviem, že síce to bude znieť, že potrebujem od vás na štvorku informácií k tej bunde, ale výsledkom bude bunda, ktorú treba znema nikto iný, bude vám perfektne sedieť a môžete si ju nakombinovať zlátok, ako chcete. Čiže áno, treba zvážiť to, že ten čas a potrebujem asi 10 mier, nie je to jednoduché. Ale tí ľudia, keď vidia ten výsledný produkt a hlavne vedia, že koľko za to platia, tak im to za to stojí. Lebo za treba 130 eur, keď mám nosiacu zimnú bundu, tak si poviem, že detailne si ju vyberiem, pretože budeme podľa predstavu. Áno. Perfektné. Vedeli by sme sa rozprávať aj ďalšiu hodinu, ale musíme prejsť k posledným dvom otázkam. Dani, prvá. Čo pre teba znamená color boom? Tak ako ho ty voláš? No, color boom. To je také moje dieťatko, naozaj je to práca, ktorá ma veľmi naplňa. Vďaka nej si plním ten svoj sen, že robím si z tepla domova, pozerám sa na hory pri tom a to ma robí naozaj šťastnou. Som veľmi spokojná s tým, že môžem pracovať na niečom svojom. Som hrdá na to, že tej značke sa darí, že je o ňu veľký záujem. Takže je to naozaj také niečo moje, čo si rozvíjam a na čo som veľmi hrdá. Denia, čo by si odkazala našim poslucháčom v súvislosti s marketingom? Určite by som odkazala to, že nepodceňujte silu konkurencie a na začiatku čohokoľvek robíte, tak si spravte detailný plán, pretože vďaka nemu môžete ušetriť potom treba za roky času, ktorý by ste investovali tým nesprávnym spôsobom. Čiže určite začať marketingovým plánom a pozrieť si každú časť toho marketingového plánu, čo obsahuje a nebáť sa, pretože ja stále hovorím, že je veľa možností a príležitostí, stačí len hľadať a pozerať sa a na prvý pohľad máme pocit, že je všetkého všade veľa, ale stále si myslím, že nie je to tak a tých príležitostí je veľa, len treba hľadať. Deniska. Ďakujeme za podnetný rozhovor. Myslím, že bol veľmi, veľmi inšpirujúci, hlavne z toho pohľadu, že si ho rozprávala nielen ako podnikateľka, ale aj ako marketérka. A že bol cítiť z tvojich odpovedí aj to marketingové vzdelanie a tú marketingovú skúsenosť, čo veľmi oceňujeme, lebo to dávalo celému tomu rozhovoru pridanú hodnotu. Veľmi, veľmi ti držíme palce, aby si aj naďalej bola ty šťastná a robila šťastnými aj tvoje zákazničky, mamičky a aj ich detičky a celé šíre okolie, aby ti to takto organicky krásne rastlo ďalej a ďalej. A dúfam, že sa ešte stretneme pri nejakom obdobnom rozhovore. A naozaj ďakujeme za dnešný čas, ktorý si s nami strávila. Ďakujem veľmi pekne ja za pozvanie. Budem sa tešiť na nové objednávky, babi. Ja ešte musím pridať na záver, že ja ti želám, aby si, keď využijem tvoj positioning, tvoje značke, prinášala čo najviac farieb do života. Tvoja značka tebe a ty všetkým tým mamičkám, detičkám alebo starenkám, pretože fakt je to nádherná myšlienka. No a milí poslucháči, s vami sa lúčime tiež, nezabudli sme na vás. Dúfame opäť, že ste sa niečo nové dozvedeli. Nezabudnite sa stať odberateľom našich podcastov, dať like nášmu Facebooku alebo si prezrieť našu webku.